Z Európskeho šampionátu v Taline sa vrátila v pondelok večer do Bratislavy naša výprava juniorov. Tentoraz sa Slováci vrátili bez medaily. Ako hodnotí naše vystúpenia v Estonsku šéf-tréner mládeže? Na jednej strane ma teší, že všetci pretekári podali svoje optimálne výkony. Nikto nejak výrazne nevybuchol, nesklamal. Čiže z tohto pohľadu som teda rád. Približili sa viacerí k osobným rekordom, čo ma teší. Na druhej strane som sklamaný, že nám trošku neprijalo šťastie, či už pri postupe Adama Hryma do finále, na ktorý mu chýbal centimeter, keby skočil 730 vo finále, skočil 729. Taktiež trošku šťastia pri semifinálových behoch Viktory Forstera mohla pomýšľať na finále. Tešia ma aj výsledky ďalších pretekárov, napríklad Liza Hazuchová, 2x14. miesto je fajn v celkom hodnotení. Teší ma aj opravenosť štafiet, 4x100 a 400 metrov, opravenosť ich nominácie na toto podujatie, potvrdili svoju kvalitu a jedna štafeta 4x100 zaostala za slovenským rekordom 1/10 a štafeta 4x400 zaostala 1,94, čo je fajn. Asi o najhodnotnejšie vystúpenia sa postarala šprinterka Viktória Forster, ktorá sa na hladkej stovke i prekážkovej dokázala prebojovať do semifinále. Podľa mňa celé toto podujatie dopadlo ako tak dobre. Nie som úplne spokojná s tým, čo som tam zabehla. Je to úspech, že som bola v dvoch semifinálových behoch. A tá 200-ka to už bol taký ten záver po tých štyroch behoch, čo som mala. Najviac som sklamaná z tých prekážok, čakala som od seba viac. A popravde tak v kľudku duše som dúfala, že by to mohlo byť aj to finále, ale tak nevyšlo mi to. A ešte mám pred sebou jedno podujete, tak verím, že si chud napravím tam. 200-ka už bola naozaj teda taká únava? Áno, bolo to cítiť, cítila som to v nohách a aj ten čas je znakom toho, že už toho bolo veľa na mňa. A na svete na čo dáš takú prioritu? Tak asi tie prekážky. Pekné výkony predviedla aj vytrvalkyňa Líza Hazuchová. V behu na 3000 metrov aj 5000 metrov obsadila 14. miesto. Tie 3000 boli pre mňa ťažšie. Obe sa mi bežali veľmi ťažko a tá 5000 už bola pocitovo lepšia. A ty osobne si možno, ktorý výsledok viacej ceníš aj časovo? Nie som spokojná ani s jedným, ale toto je asi to, na čo mám momentálne natrénované a naviac som nemala. Väčšina juniorov má teda svoj vrchol sezóny za sebou. Pre 4 z nich ale ešte prídu o mesiac majstrovstvá sveta v Nairobi.